No lidi, pozrite. Ide to tu. Ide to tu. Ide to tu. Ide to tu. Je to tu a je to fakt mokré. Je to fakt napínavé. Lebo ja nemám, ja mám, co mám ukázať, ja si dám šľapky a ja vám idem normálne ukázať, čo tu je fakt. Ináč také hračky mám, tu, Bravo. Baba ťa volá, nečuješ? Počkaj, babka! Tu vlastne je ešte horšie sa kúkať, lebo tu vás môže naraziť blesk a to vraj nechceme. Vidíš, lebo to je ten. Joj. Amore, ale dúfam, že sa to ešte nepokázá. Ale, vidíš? Ešte to ešte. Ale je už? A to je samotné. No čo ti ľudí, toto bolo maličky. Ale už ide púchať na to, čo mi to, keď budeme rane fúkať, to bolo. Kapite.